Môžete si konečne, prosím vás, prísť po vaše dieťa do škôlky? Čo zase vystrojil? Čo zase urobil? Nič, je 21.30. Ja som učil v škôlke, ja to poznám, ja to bežne volával. To bolo... Ano. Viete, koľko sme mali rodičov, ktorí prišli normálne, že presne, že o sekundu, 4 hodiny, že presne, proste oni si to využili ten čas a my takých sme mali naozaj radi, pozdravujeme. Indíciu.